Čaute, moje meno je Rodina Väzba pri prvom videjku u prvého vlogu. Tak my ho voláme s mojim kamarátom 833, tak povediac, od 833 spadší vlog. A dúfam, že som krátke videjko. Takéto videjko možno páčiť. No, takže čo budem napásať? Skomentovaním už aj Tanky Online. Yeah! Možno Farming Simulator 2015 s komentovaním. Taktiež. A čo by som ešte také napásal? Sú to aj vlogy, hry, challenge, tak povedať aj challenge. No, čo na taký challenge sa dá pripraviť? Ale no, tak zase toho rozpráva normálne. Čo tu mám vznikať? Keby ste sa pýtali, čo sa stáva na kliniku? Čas. Poďme sa si nedávaj pozor. No ja by som už aj skončil a budem mať tento kanál, ešte sa to mám na tom 30 kamarátom. Spoločný kanál, vlastne YouTubers. Aha, tak nič. Som to aspoň 3-krát, čo je dosť na nervy, nie? Takže dúfam, že sa vám toto menšie videjko páčilo a čaute.